Či poškodenia, znečistenie stien bazéna či kachličiek. Každoročná kúpacia sezóna prináša so sebou množstvo úrazov i zdravotných ťažkostí. Medzi najčastejšie patria najmä plesne, črevné nákazy a infekcie. Kúpanie v znečistenej vode však môže mať za následok aj zápaly očí, močových a pohlavných orgánov či dokonca ochorenia mozgu a pečene. Thank you.
Many.